ešte z nich pokutovať, toto si nechávajú najbližšie. Takže Patrik, si pripravený? Nech sa páči, užívajte si pomaličky, hlavne pomaličky, Matko, vyštartoval si. Treba tu disciplinovanie, neprebehujeme sa. Budete sa mať neprebehovať, takže len sa zatiaľ usmievať, neviete čo vás čaká. Strácu nastavoval ja, takže si užite. Čo sa tam prechádza? Idem! Zdeľadom. O pekačka to mohla byť. Dálka salinka, klobáska z pekačky. Bola. Dejiny končia, vy len začínate. Hop, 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 hop. Tohto opäť dozadu. Ťaháme špičku.